Video obsahuje vulgarizmy, perverznosti, čierny humor a nezmysly. Ak máte problém s obsahom, nesledujte ďalej. Ojej, aký je dnes krásny deň. Pozri sa, ty kokot. Jej, aké to pekné. Počkaj, zoberiem si tento šteklič Adusu 3000. Áno, aj dnes s ním poštekli tieto vaja. Tak, toto pošteklíme. Toto pošteklíme pekne. Tak, tak sa mi to páči. No, kde je ten kokot vyjebaný do piče? Ty kokot, kde si? A už ide. Otvor mi, ty kokot. Pozri sa, doniesol som jedno veľké prekvapenie, kámo, to nedáš tak ľahko dole. Nie, nie, neobtieraj sa mi o to, ty homosexuál, a otvor mi dvere, teda bránu. Počkaj. Do piči, nechcem si oškrieť moje nové Ferrari, aby si vedel. Počkaj, tu mám tie análne kolíky. Jej, aké to krásne. Počkaj, to tu naložím a idem za ním. To sú tie černé análne kolíky, dilda a predkošky. To sú tie mrožie predkošky vyjebané, pozri sa. Tak, pekne to tam naložím. Späť. Piče, aké to je ťažké. Počkaj, to neviem dať do zeme, kurva. Musím to potrtkať. Do piče. Kurva. Som to zase rozhýbal. Zbytočne som ho nevyfáčil tomu typkovi, čo mi ich predal za 20 korún. Do piče. Počkaj. Ja to naslíním. Kurva. Sa na piču. Počkaj. Musím si šňupnúť. Jeeees, to takto pekne naukladám. Do piče. Jebe, už si to aj zvukovo predstavujem, ale som jaký kokot. Tak, to sú tie oné mrožie predkošky, vytvarované do podkovy. A pozri sa, to sme si tu spravili to... Neviem, ako kokos. Nie, ty debil, čo robíš, poď sem s tým. Ale jak to mám odniesť do piče? Ja neviem, to už je na tieto. Počkaj, zoberieme to šutre vyjebané. To sú tie skameneliny vyjebané. Presne tak. A teraz sa to zjebe na to a rozjebe to. Či nie? Nerozjebalo, nevadí. Nasrať. To sú vtačí semeno. Hej, zober to vyjebané genio vtákov a ojeb to. Tak. Tak, tým vtačím semeno. Dobre, a ty si mi aj ojebal ruku, ty kokotko. To nevadí. Nasrať, to mi olížeš. Počkaj, natrem si to na predkošku a stať o to môžeš lízať. Tak vidíš, už to drží. Dobre. Počkaj, idem si vyprstiť. A nie, pozri sa, to som utrhol, tu ujebal túto susede zo zahrady. Lebo on má kameroval. Ty si kokot, fuj. Hej. A vieš prečo? Lebo som ju kameroval, lebo ja som buzerant. A takto tam to najebem. Tak, aké to pekné. Dobre, a teraz zobrieme túto pičovinu, neviem. Ja to tu povysávam pekne, lebo hlinu je zdravé vysávať. Áno, presne. Hlinu môžem jebať. Také tričko ti na budúce kúpim. Nie ženy treba jebať, ale hlino treba jebať. A poď mi otvoriť, ty kokot. Dobre, poď, poď. Počkaj, poď idem to naložiť. Poď za tomu ako Ferrari. Do piče. Kurva. Počkaj, ale toto tam neprepcháme, ako vieš čo, odjeb tú bránu, alebo neviem, niečo s ním spravu jednoducho. Vieš počkaj, zoberiem pilku. Počkaj. Nechod dozadu. Ja zaradím petku a ja tomu dám Need for Speed Carbon, aby si vedel. A rozjebem pneumatiky. Ach, toto je ten análny ony zväč, one, píchač. To je análny zvíhak. Áno, to je análny zvíhak. Počkaj, teraz som ti dal do análu a teraz ťa budem pumpovať hore. Už počkaj, to cítiš? Už to cítiš? Nie, necítia, ale načo to tak vysoko zdvíhaš, si kokot? Že si to nestrkáš do rity, hej, prestan. Do piče. Do piči. No. Počkaj. Jaj, my sme toto zhodili. Jaj, to je tým koksom, ja moc to šňupem anusom, víš, tak mi to trochu jebe. Ale to nevadí. Teraz zaradím peťku, ťa už nezaradím, dobre. A otvor no mi tú bránu, aby odneseme si vedel. To. No. A choď do ťa do piče. A zeberiem to. No, poj. Čo to máme pojať cez tú bránu, ma v piči, čo si jak. Otvorím, zoberieme to. Ty skurvený, no poď, oný piču, spome. Poď, do piči. Že ty si taký kokot. Že nevíš cez to prejsť normálne. Ale tá brána mi chce dať headshot do piče. Počkaj, čo si, ak ja jej dám noscope a bude vybavený, ty kokot. Počkaj, aha. Pozrite, zomeň túto vyjebanú karičku a dáme noscope. Áno. Najeb mi to tam, najeb. A prerazíme to, aby si vedel. No poď, no poď. A poďme John Cena. Tu, poď ty koko. No poď. Piči aj z vyjebanú onu. Tak, pekne otvor a ideme. A poď. No piči, nemám nám to kto urobiť. Pozri sa, aha. Teraz tomu dáme nitro. Nitro or not, alebo ja nevím.
Čakaj, tak daj to hore. Áno, a nech to rozjebe tú bránu úplne na sračky. Dobre. A poviem ti teraz, teraz to poťahajme 3, 2, 1. Do piče. Kurva, kurva, no, to rozjebalo hydrant, či čo to je do piče. Ten oný. Pojebaný oný. Áno, to je ten... semenný hydrant nie, do piče. To je ten tlakovač anusu na špízy spôsob, aby si vedel. 360-ka. Áno, no do scope. Piče. Počkaj, ja to zdvihnem. Áno, a obrát to tak, ty kokot. Skoro mi to privel ruku, ty kokot. Tak? Tak, dobre. Dobre, a teraz, teraz už mi konečne prezradíš, ty kokot, čo tam nie, je? Nie, musí sa prekvapiť. Potom si šňupnem anusom koks. On najskôr to musíme vybačiť. Ja neviem, neni som zistý, či je to pračka alebo kerý kokot. Počkaj, otvoríme to. Áno. Áno, aha, ak to pekne odmietáva. Nejaké to biele, nie je to nejaký polárny medveď alebo kerý kokot? Nie, ty vyjebaný polystyren. Áno, to je ten analný polystyren, čo si potom budeš, oné, mrviť do cicidy, teda do rytich. Áno. Aha, počkaj, veľké sklamanie, to je ten, to je, aha, to je ten analný škriatok. To je tá pojebaná sočka. Nie, toto je ten analný škriatok. Vyjebaná. Nie, toto je ten špeciálny hardkorový analný škriatok pre masívne veľké anusy. Takže... Koľko, čak to je väčšie než moja hlava. To je jedno, ale vieš čo, to si budeme strkať do anusa, aby si vedel toto. A vieš prečo? Musíme si cvičiť anusy, pôjdeme hrať teraz do jedného filmu. Bola sa tu, že nie jednotka sebevrahov, jednotka slávikov. A tam, v tej jednotke slávikov, tak tam si jebú ohromné masy. Do piče! Nie! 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 Do toho filmu! Do piče! Nestretnem osobne slávika! Do piče! Kurva, nevadí, už nám ostáva iba jedna možnosť. A to je rozjebeme si plot a spravíme si z toho jedno veľké dildo. Počkaj, ale čo tak to... Ale to hen také neberú, len do toho filmu, ten na piču. Kurva. Kurva, ja som chcel osobne stretnúť Slavika. Tak počkaj, smaltujeme si veľké ony. Aha. Veľké dildo si spravíme vlastné, ja počkaj. Urobíš maltový kokot. Áno, namaltujeme to. Dobre, počkaj, najebeme to tam a bude to ešte väčšie. Stavím sa, že to bude ešte lepšie. Áno, a bude to ešte tak väčšie. Tak pekne to tam popokladaj. A spravíme tam nejaké hudobičňovky, aby nám one draždilo. To som práve vysel. Aha, je, aké chutné, už som z toho chutnal. Mňam. Počkaj, to piče, dám tam toho veľa, ešte tam nastriekam. Počkaj, ja to idem pobrať. Ešte tam nastriekam. Ty kokot, počkaj, to piči. Nie, ja som roz... Ja nevadí, jebe. Nevadí, ešte tam nastriekam to neutrónové genio, aby to dobre držalo. Áno. Dobre. Tak počkaj, ja to tam takto pekne nasypem. Toto je tvoja budúca robota, keď sa im budeš snažiť. Budeš pri miešačke, ty kokot, a tá miešačka bude miešať za teba. A napríklad, mekači. Budem... Aj do piči, kurva, pomôž mi, ty kokot, pomôž! Aha, počkaj, deň ťa znásilný, do piču som to vypol. Kurva, to čo za poltergeista vyjebaného, ne? To je Matrix, kokot. Aby si vedel. Ja aj to som bol Matrixe, počkaj, hej, to bola tá simulácia vyjebaná. Hej, to bola aha, tá... dobre, počkaj, teraz to zapolím. Analácia. Tak, a teraz to tam takto strčím. Dobre, počkaj, strčím dobre, to tuto onú, DVD dosku, s tým sa si preparoval anus, prečerom. Keď som bol na tej ontológii vyjebanej, tak, nakladal som si tam svoje geniu. Takto som to odstreľoval. Áno, presne tak. Dobre. Tak, počkaj, ja tu teraz nafarbím tú tuč, tú tie šeliaké... Počkaj, nehač tu domna, ty kokot! Tak, ty vole. Tu pozri sa, tu... A hej, ale ak toto si strčíme celé do ryti, tak budeme ty králi. Ty kokot, ale to sme dobre spravili. A Slavik nebude mať na nás, aby si vedel, takto sme si pohonili. No, tak do piče, počkaj. Nie, že sa to zjebe! Ty kokot. Kokot. Takže Slavik si nás bude strkať do ryti. To je v piči. To je v kokote. Už si nikdy nebudem v živote pozri honiť sa na môj hlavu, že vyzerám ako žalúť. To piči, ja vyzerám jak anamný kolík. Ak máte uložené alebo viete o niekom, kto má uložené dabingy alebo hociaké videá z nášho prvého kanála, napíšte nám do správy na Facebooku Kumasro. Ďakujeme.